Show, Body Black Arrows, Jenka Fan Arkady, Chamna Pan University Bidamur a Deva Virtuos. Veža je pripravená, môžete dať vstup do boxov. Kurňa, už musíš ísť sem, hore. No sa nestrep. Nie. Bolo odštartované, beží sa v finále A, Tibet Classic Psi na 287 metrov. Už som nedobehol donútra. Motor chytilo to. Asi, ja som to nevidela, ja som to len natáčala. Je s tým natáčať.